A tiež na syny. Ja som sa rozhodla natočiť zase nejaké videjko. A to, jak si dať dohromady veci. Lebo sa to nevyznám, sa priznám. Takže ja som sa rozhodla, že jeden priečinok budú proste len krátke trička, druhý a tretí a tak ďalej. A môžeme sa na to, len ja si musím dať veci z toho boxu ešte. Nejaké dobré horses. Dáme sem back. Dobre. Fajn. Poďme sem, tu nadáme rukavice. Dobre. Teraz sem dáme boty. Boty moc ani nekupujem, sa priznám, takže neviem. By som to dala skôr medzi rukavice. Teraz čiapky. Moja obľúbená čiapka je aj táto. Tá je perfektná. Potom mám rada ešte takú... Čakajte. Obľúbila som si aj túto čiernu. To bude dlho trvať chvíľku, počkej. Dobre, takže tu nám môžeme začať tými rukavicami. V podstate sa nám trošku uvoľní miesto sem do boxu. Tedy tašky by som skôr povedala. Ja to mám nazvať backpack. Toho dosť pomôcť. Nemám to kam dať. Dobre, no. Takže sem pôjdu krátke trička. Máme ešte... Tu máme nejaké krátke trička. Tu je... Teraz, jak som si to dostredila, sa mi zdá nejakých tričiek málo. Ale zistila som, že ich mám ešte tu na tejto jednej. Ešte tu na to bolo niekde. Fajn, takže to napôjdu ďalšie. Dobre. To by asi bolo... Nie, nebolo. Tu ešte tento jeden. Dobre, sem dáme tie dlhé tričky. Tie také s mikino dlhým rukávom. Ospravedlňujem sa za to, že tam počíte to šúchanie myšky. Ale inak to neviem spraviť. Ale jedine, že by som to zastavila a potom až ukázala. Dobre, z tých dlhých rukavov by to malo byť všetko. Teraz pôjdeme na gate. Ale tu nás si to trošku upravím, lebo tu nadám také bezvoncové a také. A tu nadám, takto preskočím a tu nadám zvoncové. Čož ich nie je veľa. Čo ma prekvapilo.
A tu bude sukňa. Sukňa, dobre. To by bolo asi všetko. Stopánok. To sú také na tvár. Fajn, tu napôjdu klobúky, western. Klobúky. Toto som dala tam, že ako ozdobné. Toto pôjde také drezurské. Máme tu ešte nejaký taký? Asi nie. Dobre, teraz pôjdu také. No proste takéto, hej. Ja to neviem opísať, sorry. Čo sa cítim trochu trápenie. Poviem teraz také tie parkourové, čo bývajú. Ešte tu je jeden, podám. Tu pôjdeme s tými ozdobými. Kožušinové dáme. Toto by mohlo byť sem na leto. Super. A tu nám budú boty. Dobre, takže tu nám budú čišmy. A tu nám bude sandála. Fajn. Takže toto by mohlo byť všetko. Takže tu nám mám rukavice. Tu nám mám krátke trička. Tu nám mám masky. Dlhé trička. Do gatie, zvonce, sukňa. Western, ozdobné, drezurské. Zimné, parkourové, taká kožušinová, letné. To by bolo asi všetko. To je zatiaľ prvá časť. Potom pôjdeme na Horses Gear. Ale tu asi nič nebudem meniť, neviem. Podľa mňa toto je za mňa fajn. Len to clothes som si musela trošku upraviť, lebo to bolo hrozné. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak budem rada, keď ma podporíte lajkom alebo komentárom aj odberom. Ahojte!